Dobrý deň, som Zuzana Molučanová a vítam vás pri ďalšom webinári. Naposledy s vám prihovoril Jakub Arbet s technickou témou SSL certifikátov. Nahrávku z tohto webinára, ale aj zo všetkých predchádzajúcich webinárov môžete nájsť na našom blogu. Dnes vám pán učiteľ Peter Truchan ukáže, ako on využíva Microsoft Teams a poznámkové bloky na gymnáziu v Ružomberku, kde učí. Milí kolegovia a priaznivci inovatívneho vzdelávania, témou dnešného webináru je, ako možno využívať služby poznámkových blokov a Teams z Microsoft Office 365 práci učiteľa. Volám sa Peter Truchan, som učiteľom informatiky na gymnáziu Sv. Andreja v Ružomberku. Sme škola pomerne mladou, a to historicky, ale aj prístupom k moderným technológiám. Služby Office 365 využívam na gymnáziu Sv. Andreja v Ružomberku už 4. rok. Ako vyzerali počiatky využívania online vzdelávania na našej škole? Už pred 10 rokmi začali využívať e-learning spustením vlastného vzdelávacieho portálu postaveného na technológii Moodle. Aby tieto služby mohli fungovať, bolo potrebné prevádzkovať vlastný e-mail server, FTP a web server. To si vyžadovalo vybudovať pomerne náročné technicko-odborné zázemie. Aj napriek snahe sa stávalo, že tento systém mal výpadky a bol náchylný na spamovú poštu a čelil pravidelným útokom z prostredia internetu. V tomto období firma Microsoft sprístupnila služby Office 365 pre školy. Predstava využívania spoľahlivej elektronickej pošty a prakticky neobmedzeného internetového úložiska bola veľmi lákavá. Preto sme najskôr, ako to bolo možné, pristúpili k migrácii mailových schránok školy a učiteľov do prostredia Office 365. 2 roky potom sme už sprístupnili cloudové služby aj pre každého žiaka školy. Vytvorili sme tzv. Elektronickú aktovku pre žiaka. Súčasťou aktovky sú okrem iného aj poznámkový blok a služby Microsoft Teams. A čo si naši žiaci nosia v elektronickej aktovke? Spoľahlivú schránku elektronickej pošty, zdieľané online úložisko, ktorým sme sa zbavili nosenia zavírených USB kľúčov a posielania obrovských príloh. Organizáciu rôznych typov učebných materiálov máme zabezpečenú prostredníctvom poznámkových blokov pre učebné predmety. Lepšie organizovanie a koordináciu projektov si môžeme dovoliť prostredníctvom Office 365 Teams a väčšina téma ochrana osobných údajov alebo GDPR. Táto je prostredie Office 365 jednoduchšie aplikovateľná. Ako jednu z základných vecí, ktorú treba pri aplikácii Office 365 na škole vyriešiť, je správna voľba systému užívateľských účtov. U nás používame pre žiacke účty ako základný kľúč rok nástupu na škole. Ďalej triedu, meno a priezvisko žiaka. Každá trieda je počas celého štúdia označená rokom vzniku a označením A a B, respektíve C u 8-ročnej formy štúdia. Skupina semináru udelených tried je označená kľúčom roku, zaradenia označením podľa ASC rozvrhu. Všetci učitelia sú zaradení do zdieľanej poštovej schránky učitelia @gsask. Podobne fungujú aj zdieľané schránky pre jednotlivé predmetové komisie, krúžky, študentskú radu a podobne. Prejdeme teraz k poznámkovým blokom. OneNote je priestor pre žiaka na vytváranie a organizáciu vlastných poznámok a rôznorodých materiálov, ako textov, obrázkov, zvukov, videí a podobne. Otvára možnosti využitia smartfónov, tabletov a ostatných zariadení, ktoré majú žiaci bežne prístupné. Je to cesta, ako nahradiť klasické zošity zošitami elektronickými. Pre učiteľov sú predpripravené poznámkové bloky pre učebné predmety. V týchto učitelia môžu svoje poznámky z predmetu a iné materiály usporiadať a poskytnúť žiakom na štúdium. Poznámkové bloky vytvárajú kolaboratívne prostredie na spoluprácu a výmenu znalostí.
Každý žiak v rámci predmetu získa svoj vlastný poznámkový zošit, do ktorého má prístup aj učiteľ. Na rozdiel od poznámkového zošita každého žiaka. V poznámkach predmetu je tiež priestor na výmenu skúseností medzi kolegami prostredníctvom sekcie pre učiteľov, ktorá je prístupná iba pri vyučujúcich, prípadne zastupujúcich daný predmet. Poďme sa teda prihlásiť do služieb GSA 365. Je dôležité vytvoriť autentické prostredie v virtuálnom priestore, a to napríklad aj pomocou prispôsobenej prihlasovacej obrazovky s logom školy a charakteristickými symbolmi školy. Po úspešnom prihlásení nás privíta úvodná obrazovka, prípadne priamo vybraná aplikácia, napríklad už spomínaný poznámkový blok predmetu. A už tu máme poznámkový blok predmetu informatika pre prvý ročník gymnázia. Ako takýto blok vznikol a ako vyzerá práca s ním, to si ukážeme ďalej. Spravovanie poznámkových blokov pre učebné predmety pozostáva z týchto činností. Vytvorenie nového bloku, pridanie a odstránenie študentov, pridanie alebo odstránenie učiteľov a správa zdieľaného priestoru, nastavenie žiackých sekcií. Pre vytvorenie nového bloku je potrebné vytvoriť si jeho pomenovanie, napríklad informatika, prvý ročník. Keď máme poznámkový blok vytvorený, môžeme pridávať alebo odstraňovať študentov alebo skupiny vytvorené v Office 365. Podobne pridávame alebo odstraňujeme učiteľov v poznámkovom bloku pre učebné predmety. Použiť môžeme samozrejme aj skupiny z Office 365. Bezpečnosť poznámkového bloku nastavujeme pomocou spravovania poznámkových blokov, kde môžeme nastaviť uzamknutie priestoru spolupráce, povolenia v sekcii pre učiteľov, nastavenia sekcií pre študentov, pre každý poznámkový blok jednotlivo. Pre správne fungovanie poznámkových blokov z predmetu je dôležité správne nastavenie sekcií pre študentov, ktoré môžu tvoriť napríklad knižnica obsahu, priestor na spoluprácu, kontrolné práce, domáce úlohy, ročníkový projekt a podobne. Tieto sekcie sú distribuované každému žiakovi zaradeného do príslušného poznámkového bloku predmetu. Sekcie poznámkového bloku predmetu spravidla tvoria sekcia Vitajte, sekcia učebných materiálov tvoriacich knižnicu obsahu, sekcia priestoru na spoluprácu a sekcia pre jednotlivých žiakov. Stránka úvodnej sekcie sa obrazí vždy pri prvom otvorení poznámkového bloku. Sekcia knižnice obsahuje obvykle jednotlivé študijné materiály vo forme prezentácií Microsoft PowerPoint, súborov Adobe Reader, dokumentov Microsoft Word, Microsoft Excel, fotografie, obrázky, zadania kontrolných úloh, testy a rôzny študijný a iný materiál zdieľaný so žiakmi a učiteľmi v rámci daného predmetu. V našich poznámkových blokoch využívame pri zvýšenie názornosti vložené videá z YouTube predstavujúce základné princípy tlače. Využívame aj videá z vlastného videoarchívu, prístupného v rámci služieb Microsoft Office 365. Tu máme príklad školského videokanálu predmetu informatika, ktorý obsahuje rôzne videá vysvetľujúce témy digitalizácie textu, obrazu, digitalizácie zvuku a videa. Veľmi vhodné je začlenenie stránok s myšlienkovými mapami do tejto sekcie. Mentálne mapy sú vhodné na zhrnutie preberanej témy a vizualizáciu vzájomných súvislostí medzi preberanými pojmami. Na obrázku je pojmová mapa na tému digitalizácie obrazu, ktorá zobrazuje pojmy vnímanie zvuku, obrazu človekom, reprezentácie obrazu počítačov, parametre obrazu, výpočty s obrazovými dátami. Po prepratí danej témy je vhodné zaradiť aj stránky s úlohami pre žiakov.
V rámci témy História spracovania informácií majú žiaci nájsť na internete obrázky počítačov z jednotlivých generácií. Z nájdených obrázkov majú vytvoriť svej prezentáciu z konkrétneho obdobia a odprezentovať ju pred spolužiakmi. To všetko online a s využitím služieb Office 365. Overovanie vedomostí žiakov môže prebiehať aj formou testov. Testy sa po známkových blokoch dajú zaradiť v rámci výkladu, ale i ako samostatná stránka na konci preberaného celku. V našom príklade je test prevodov medzi binárnou a desiatkovou sústavou. Testy vytvárame pomocou aplikácie Forms. Aplikácia Microsoft Forms nám umožňuje vytvárať dotazníky a testy. Dotazníky v rámci predmetu používame na zistenie informácií, napríklad o úrovni vzdelávania informatiky v základnej škole, ale aj o úrovni vzdelávania informatiky v jednotlivých ročníkoch strednej školy. Sú vhodné aj na priebežnú spätnú väzbu, ohľadom na zisťovanie odpovedí v aktuálnej otázke vyučovania informatiky v jednotlivých ročníkoch. Nakoniec aj po absolvovaní maturitnej skúšky z informatiky na zistenie spokojnosti s celkovou úrovňou vyučovania informatiky na škole a poskytnúť tak spätnú väzbu vyučujúcim. Čo všetko nám umožňujú testy, to si ukážeme na príklade. Testy sa používajú zväčša na zistenie vedomostí žiakov z daného predmetu. No tu máme príklad testu z informatiky na tému digitalizácia zvuku. Testové otázky možno vo form sporiť ako slovné, obrázkové, s výberom jednej, ale aj viacerých správnych možností. Jednoslovné, s krátkou, ale i dlhou odpoveďou. Odpoveď môže byť aj výberom hodného obrázku alebo schémy. Testy je možno vyhodnocovať automaticky, ale aj ručne. Veľmi užitočné sú štatistické spracovanie odpovedí a ich možnosť exportu pre spracovanie pomocou Microsoft Excel. Aj samotná aplikácia Forms poskytuje prehľady o počte odpovedí, priemernom čase dokončenia testu a u jednotlivých otázok aj úspešnosť ich zodpovedania, ktorá je vyjadrená v percentách alebo pomocou grafu. U každého žiaka je možnosť zistiť si informácie o skóre, čase zodpovedať na testu a aj ako na jednotlivé otázky žiak odpovedal. A v prípade nutnosti alebo nejednoznačnosti test ohodnotiť ručne. Sekcia pre učiteľov slúži ako súkromný priestor len pre učiteľov. Slúži na ukladanie tematických plánov, doplnkových aktivít pre žiakov, poznámok ku študijným plánom alebo rád a odporúčaní pre zastupujúcich učiteľov. Do tejto sekcie žiaci nemajú prístup. Poznámkové bloky pre učebné predmety je aplikácia, o ktorom môžeme spravovať informačné materiály pre predmety. Výučba je proces postupný, dynamický, s dôrazom na komunikáciu. Pre tento proces má Microsoft Teams viaceré predpoklady. Aplikácia Microsoft Teams poskytuje priestor na aplikácie schôdze, súbory a aplikácie. Riadenou konverzáciou môže vznikať obsah s kontextom, kontinuitou a transparentnosťou. Aplikáciou Microsoft Teams riadime spoluprácu a koordináciu v rámci skupín, kanálov pri plnení rôznych úloh. Pomocou aplikácie Microsoft Teams môžeme riadiť spoluprácu v rámci skupín pri plnení rôznych úloh. Naša škola pravidelne organizuje študentské konferencie. V rámci týchto konferencií vystupujú naši žiaci s príspevkami v oblastiach, ktoré sú ich záľubou alebo koničkom. Organizácia takéto konferencie býva pomerne náročná na koordináciu jednotlivých účinkujúcich a ich príspevkov. Využiť pritom Microsoft Teams to bola výzva. Účasť na tejto konferencii dáva našim žiakom
možnosť neformálneho vzdelávania, priestor prezentovať svoje záľuby. 7. ročník študentskej konferencie Ako nás nepoznáte sa uskutočnil tento rok 19. februára 2019 a v rámci jej prípravy boli veľmi dobrou pomockou aj Microsoft Teams. V Teams sme si najskôr vytvorili skupinu učiteľov a skupinu žiakov zúčastnených sa na príprave. Do priestoru pre súbory sme nahrali podklady na organizáciu konferencie a vytvorili priečinky na pre jednotlivých rečníkov z radu študentov. Každý študent má pridelený priestor, kde zhromažďuje svoje materiály potrebné pre prezentáciu. Pomocou aplikácie priradených úloh sme nastavili termíny plnenia časových úloh a aj termín konečného odovzdávania zadaní. Ako môžeme využiť Teams pri organizácii výučby predmetu? To si ukážeme v ďalšom. Pre potreby vyučovania informatiky sme si vytvorili tím s názvom Prvý ročník informatika, ktorý budeme využívať na ilustráciu možností využitia Microsoft Teams. Pri vytváraní nového tímu je vhodné použiť šablónu. Systém nám ponúka 4 druhy tímových lokalít. Hodiny, PLC, zamestnanci a ktokoľvek. Pre nás je najhodnejšia šablóna hodiny. Po jej výbere zvolíme si názov a doplníme ho stručným popisom. Keď už máme tím vytvorený, je potrebné do tímu priradiť ďalších učiteľov a študentov. Do tímu je možno žiakov pridávať jednotlivo alebo skupinovo v rámci skupín Office 365. Existuje aj individuálny spôsob pridávania členov do tímu prostredníctvom špeciálneho kódu vygenerovaného pri vytváraní tímu. Jedná sa o veľmi jednoduchý spôsob, ktorým sa do tímu môžu žiaci aj sami nominovať. Dôležité je tiež nastavenie zabezpečenia tímu. Umožňuje členom vytvárať, odstraňovať a aktualizovať kanály, aplikácie kariet, konektorov a správ. Nastavenie pravidiel uverejňovania správ, odosielania príspevkov a notifikácií. V ďalšom budeme do tímu pridávať alebo odstraňovať učiteľov, ako aj jednotlivých študentov alebo skupiny vytvorené v Office 365. V rámci tímu máme už na začiatku prístupné konverzácie. Konverzácie tvoria základný prvok komunikácie v rámci tímu. Prostredníctvom konverzácií si môžu jednotliví členovia tímov vzájomne četovať, zdieľať rôzne typy súborov, prezentovať videá, vytvárať webináre. Je to veľmi dobrý a rýchly spôsob operatívnej komunikácie. Pre dlhodobejšie a systematickejšie plnenie vzdelávacích požiadaviek je vhodné plánovanie. Z hľadiska časového rozvrhu v týme plánujeme spoločné stretnutia, schôdze a zadávame priebežné a koncoročné úlohy. V Teams je prístupná aj aplikácia poznámkových blokov pre učebné predmety, o ktorých sme hovorili už v prvej časti webináru. V tejto aplikácii môžu učitelia svoje poznámky z predmetu a iné materiály usporiadať a poskytnúť žiakom na štúdium. Materiály sú umiestnené v jednotlivých základných sekciách v rámci poznámkových blokov. Sú to sekcie Priestor na spoluprácu, Knižnica obsahu, Priestor iba pre učiteľa a jednotlivé poznámkové bloky študentov z predmetu. Poznámkové bloky učebných predmetov distribuujú informačný obsah v rámci tímovej lokality podľa rozdelenia do jednotlivých kanálov.
Microsoft Teams je aplikácia na spoluprácu a táto si vyžaduje používanie rôznych spôsobov komunikácie, ktoré tvoria jej dôležitú súčasť. V tejto časti webináru sa budem venovať konkrétnej implementácii Teams v predmete informatika pre prvý ročník. Zatiaľ, čo prvá časť webináru bola zameraná na poznámkové bloky, v tejto časti by som chcel poukázať na možnosť využitia komunikačných funkcií dostupných v aplikácii Microsoft Teams. V rámci svojej praxe som začal využívať Teams iba v tomto školskom roku. Predmetom pre presun aktivít do nového prostredia bola možnosť integrovať komunikačné a vzdelávacie aktivity na jedno miesto. Žiaci sa už pri prvom prihlásení do Microsoft Teams začali aktívne komunikovať v sekcii konverzácií a sa spustila živá debata medzi nimi. Objavili priestor pre četovanie, posielali si zábavné obrázky. Bol to teraz aj ich priestor, v ktorom postupne objavovali aj ďalšie veci, týkajúce sa obsahu učiva. Teda bez nutnosti vymieňať si informácie mailom, je tu možnosť si tieto správy priamo napísať a doplniť ich aj emotikonom, prípadne nálepkou alebo animovaným GIFom. Nálepky sú pri komunikácii prospešné a dodávajú potrebný náboj a oživujú vzájomnú komunikáciu. Tá môže pozostávať nielen z výmeny textových správ, ale býva doplnená aj súbormi s rôznym obsahom, ktorý tvorí súčasť tímovej lokality, cloudového úložiska OneDrive, prípadne Google Drive, alebo súbormi nahratými z lokálneho počítača. Súbor sa najskôr vyberie z jeho umiestnenia a potom sa príkazom odoslať nahrá ako kópia do Microsoft Teams. Keď sa chceme v konverzácii zmieniť o konkrétnej osobe z týmu, napíšeme znak zavináč a systém nám ponúkne zoznam mien členov týmu, z ktorých si následne môžeme vyberať konkrétneho žiaka, prípadne učiteľa. A keď tak neurobíme, správa sa odošle každému členovi z týmu. Každej osobe, ktorú spomenieme v konverzácii, sa pri jej mene v položke aktivita objaví červený prúžok s odkazom. Podľa toho vieme, že nás niekto spomenul v konverzáciách. Mailová komunikácia tvorí základ písomnej komunikácie na internete a je v Teams možná aj formou zdieľaných schránok, ktorú využívame pri komunikácii v týme, ale môžeme samozrejme využiť aj individuálne mailové schránky jednotlivých členov týmu. Veľmi dobrým spôsobom, ako odoslať e-mail všetkým členom týmu, je spoločná zdieľaná mailová schránka, ktorej adresu získame kliknutím na oblasť Ďalšie možnosti, kde sa nám objaví mailová adresa, ktorú môžeme použiť pre komunikovanie so všetkými členmi príslušného kanálu. Túto nakopírujeme do nového mailu, prípadne použijeme na preposlanie už existujúcej správy elektronickej pošty. V rámci konverzácie v Teams môžeme efektívne využívať osobné alebo skupinové konverzácie. Osobná alebo individuálna konverzácia je vhodná so žiakmi, ktorí sú dlhodobo neprítomní, prípadne študujú podľa individuálneho študijného plánu. Aplikácia funguje aj na tablete alebo mobilnom telefóne. Ak chceme schôdzu nahrávať, vyberieme si ikonu ďalších možností. Keď bude video pripravené, dostaneme e-mail, aby sme si mohli pozrieť, upraviť a zdieľať s ostatnými. Vďaka tejto funkcii môžeme uskutočňovať hovory a kontrolovať ich históriu, priebeh pomocou hlasovej schránky. Hovory možno tiež uskutočňovať aj ako skupinové konverzácie formou videokonferencie. V rámci komunikácie je možno vytvoriť videohovor podobne ako pomocou aplikácie Skype. Pri spojení je možno zobraziť pracovnú plochu počítača, konkrétnu aplikáciu, prezentáciu alebo ľubovoľný súbor. Prezentáciu je tiež možno zdieľať aj synchronizovanú prezentujúcim.
A to v prípade, kedy je na paneli prezentujúceho nastavená táto možnosť. Ak sme si zvolili záznam hovoru, môžeme sa k nemu kedykoľvek vrátiť a obsah videohovoru bude prístupný aj pre žiakov, ktorí v tom čase nemohli byť tejto aktivity zúčastnení. Prípadne si tento materiál môžeme dopredu pripraviť a potom ho na hodine odprezentovať. V rámci konverzácie môžeme nahrať do Teams aj rôzne typy súborov, napríklad Word, Excel, PowerPoint, ktoré môžeme prostredníctvom online aplikácií spoločne editovať a sledovať zmeny. Týmto vytvárame kolaboratívny priestor pre spoluprácu, napríklad v rámci zadania riešenia projektovej úlohy. Spolupráca a kolaborácia vo vyučovaní je dôležitá v modernom procese vzdelávania. Naučiť sa spolupracovať je cennou zručnosťou, ktorú žiaci ocenia nielen počas procesu vzdelávania, ale tiež v budúcnosti, v praxi u zamestnávateľa, kde sa bez vzájomnej spolupráce v pracovnom procese nedá fungovať. V Microsoft Teams sú týmy skupiny ľudí na prácu, projekty alebo so spoločnými záujmami. V rámci jednotlivých tímov sme si vytvorili kanály. Pre tým predmetov je vhodné vytvoriť kanály pre jednotlivé skupiny žiakov, napríklad prvý pôrok, druhý pôrok a individuálny študijný program. Na karte v hornej časti každého kanálu je prepojenie do obľúbených súborov, aplikácií a služieb. Rozdeleným študentom v rámci kanálov môže lepšie zohľadniť ich individuálne potreby a v rámci individuálneho kanálu je možno vytvoriť priestor aj pre žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. V jednom týme môžeme vytvoriť až 10 kanálov. V prípade používania Teams v rôznych triedách je vhodné pre každú použiť samostatný kanál. Tým získame prehľadnosť a používané materiály budú prístupné vo všeobecnom kanáli, ktorý tvorí základ každého tímu. V rámci jednotlivých tímov môžeme pridávať kanály, pridávať a odoberať členov, upravovať vlastnosti tímu, získať prepojenie na tím a napokon aj tím odstrániť z aplikácie. Priradené úlohy sú nástroj pre učiteľa na vytváranie, distribuovanie, sledovanie a kontrolu práce študenta. Študenti používajú nástroj na sledovanie termínov a odosielanie prác. V našom prípade je táto aplikácia využitá aj pri tvorbe projektov Vianočná pohľadnica, v rámci ktorého žiaci spracovajú tému Vianočný pozdrav formou vytvorenia vianočnej pohľadnice v 3D skicári, spracovania témy z histórie pohľadníc v prostredí svej a následne svoj projekt prezentujú pre triedou. Aplikácia priradenia úloh dokáže napríklad aj prijímať správy a údaje, oznámenia, ktoré členovia týmu uvedú v kanáli, odosielať správy a upozornenia v rámci kanálu, pristupovať k informáciám o tomto týme, ako sú napríklad názov týmu, zoznam kanálov, zoznam členov, vrátanie ich e-mailových adries a využitie týchto informácií na ich kontaktovanie. Priradené úlohy môžeme zoskupovať podľa potreby a ich hodnotenie zobrazí graficky alebo pomocou tabuľky Microsoft Excel. Základné aplikácie je možné rozšíriť kartami aplikácií z Office 365, ako napríklad Forms, Streams, Planner, SharePoint, Power BI a desiatkami ďalších. Jedným z nich je aplikácia Konektory Office 365, pomocou ktorej je možné Microsoft Teams pripojiť aj k informačnému kanálu Twitter. Ďakujem za pozornosť a prajem veľa úspechov pri využívaní poznámkových blokov a Teams, ako aj ostatných služieb Office 365.
Ďakujem Peťovi za ďalšiu inšpiratívnu ukážku, ako to pomocou Microsoft technológií v škole funguje a môže fungovať aj vo vašej škole. Ak vás táto téma zaujala a máte ďalšie otázky na objasnenie alebo do vysvetlenie, pridajte sa do našej facebookovej skupiny s názvom Učíme s technológiami, kde vám poradíme nielen my, ale aj ostatní učitelia. Ďalším webinárom vás budem sprevádzať ja a predstavím vám komunitu inovatívnych učiteľov a postup, ako sa do nej zapojiť. 1. aprílový týždeň bude venovaný opäť konzultačnej hodine naživo. Prídite diskutovať so všetkými prezentujúcimi v mesiaci marec. V prípade akýchkoľvek otázok nás kontaktujte na našej známej e-mailovej adrese a pre ďalšie novinky nás sledujte na našej facebookovej stránke. Ďakujeme za pozornosť.